V minulosti bankár, dnes je na strane núdznych. Je riaditeľom Charity, aktivista i poslanec. Miroslav Dzurech, mojimi očami. Vitaj. Ďakujem, Michal. Tak ako to je s tým bankárstvom? No, dnes už je to taká dávnejšia doba, ale je pravdou, že teda pracoval som nemalé obdobie v banke a teda okúsil som aj svet takého biznisu a bankového prostredia. Teraz ale si úplne na inej strane. Čo ťa k tomu viedlo? To bankové prostredie, ja na to obdobie spomínam veľmi rád, lebo bolo veľmi pre mňa také prospešné a obohacujúce. To obdobie mi veľmi veľa dalo od rôznych školení a vôbec vzťahu s ľuďmi, prácu s ľuďmi. Avšak ako išiel čas, tak som dospel nejak k názoru, že v živote sa dá urobiť aj viac alebo aj iné veci a nejak tak túžil som aj zanechať nejakú takú stopu, ktorú na tomto svete môžeme zanechať, tak po takej úvahe som z tohto prostredia odišiel. To bolo také obdobie, kedy sa ku mne dostávalo viac a viac takých žiadostí o nejakú radu, pomoc. A tak som sa začal v tej oblasti teda nejak venovať. Začal som v tých prípadoch sa nasadzovať a postupne toho bolo viac a viac. Pamätáš si na svoje možno prvé tieto aktivity? Že čo bolo možno ten zlomový bod? Zrejme ešte ako som pracoval v banke a ľudia sa na mňa obracali s rôznymi problémami a neboli to len finančné problémy. Javilo sa mi to ako veľmi prospešné byť im napomocný a ak som vedel a mal tú možnosť, tak teda som tým ľuďom pomohol. A to boli možno tie prvé momenty, kedy som začal uvažovať, že toto je snad taká ozajstná cesta pre môj život. Uh-huh. Teraz si riaditeľom Charity. Ako si sa k tomu dostal? Malo to veľmi taký prirodzený nábeh. Práve v tom období, keď som tým ľuďom začal pomáhať a pomáhali sme viac a viac vo viacerých prípadoch, ku mne sa niečo pridala, ale veľmi prirodzenou súčasťou bola tejto pomoci aj moja manželka. Keď toho bolo viacej, tak som prizýval aj svojich priateľov a začali sme sa viac a viac venovať tejto pomoci. A keď už toho bolo tak, že museli sme byť nejak aj formálne etablovaní voči spoločnosti a keď sa nás začali už pýtať aj pri návštevách, keď sme sprevádzali rôznych ľudí k lekárom alebo podobne, že vy máte aký vzťah k tým ľuďom a boli sme možno v podozrení, že či s nimi nejak nemanipulujeme, tak sme dospeli k názoru, že treba založiť občianske združenie, aby sme formálne vedeli deklarovať, že toto je organizácia, ktorá tým ľuďom pomáha. Takže takto som sa dostal až k takej systematickejšej aktivite a vtedy iba aktivite. A po nejakom roku, dvoch som začal túžiť, že toto je síce krásna aktivita, ale veľmi rád by som ju robil profesionálne, aby som sa jej mohol venovať celý. A k tomuto poznaniu som, alebo k tomuto pocitu a poznaniu som dospel v takom momente, keď som sa stretol čirou náhodou s ponukou, že respektíve s výzvou, že hľadá sa riaditeľ Trnavskej arcidieceznej Charity. Vieš, ako spoznať veselého cyklistu? Má muchy medzi zubami. Áno, áno. O tebe viem, že ty tiež si v poslednej dobe tak cyklisticky aktívny. Čo ťa k tomu viedlo? Si potreboval takúto aktivitu? Áno, to je asi tak možno 4-5 rokov, keď som sa tak znovu objavil v sebe lásku k cyklistike. Ale teraz teda niekedy to bola taká láska, by som povedal, že tak amatérsky som robil cyklistiku cestnú. A teraz tým, že počas tých 10 ročí nejak pribudlo aut na cestách a vôbec je to na cestách veľmi nebezpečné, tak ja som si veľmi obľúbil bicyklovanie v prírode, v lesoch. Vlastne vychádzajúc z tejto našej práce, keďže aj manželka sa venuje v oblasti pomáhaniu ľuďom v núdzi, tak toto označujeme, tak potrebujeme aj relax, potrebujeme aj načerpať energiu a
jednou z veľkých oblastí, kde sa dá načerpať energia, je príroda a pohyb. Takže áno, častokrát cieľene chodíme na prechádzky, také dlhšie vychádzky a túry, alebo chodíme na bicykli. Ty si však nevyštudoval sociálnu prácu, ty si inžinier. Áno. Čo si vyštudoval? Áno, potvrdzujem. Je to taká trochu anomália v tejto oblasti. Ja som strojný inžinier. Konkrétne odbor turbíny a čerpadla. Ale tejto oblasti som sa vlastne profesionálne nikdy nevenoval, pretože hneď po škole som mal nejak možnosť začať pracovať v takej spoločenskej oblasti a začal som teda byť úradníkom a to ma celé odklonilo vlastne od tej mojej technickej kariéry. Čiže na charite, keď sa pokazí nejaký boiler, tak ho nemáš problém opraviť. Ale áno, samozrejme, k technike mám veľmi blízko a myslím, že aj využívam mnohé tie schopnosti a zručnosti, ktoré technická škola, ale aj vôbec technický život nám prináša. Ty si však nielen aktívny ako teda v sociálnej sfére, ty si išiel ešte ďalej a dostal si sa do politiky. Ja to často hovorím o druhých, ale vlastne platí to rovnako aj pre mňa, že aktívni ľudia majú toho na pleciach veľmi veľa. Takže vlastne tie aktivity plodia ďalšie aktivity. A v tých aktivitách, ak máme otvorené oči, tak vidíme, že sa veci dajú meniť alebo aspoň ovplyvňovať cez štandardné nástroje. A v tejto spoločnosti je to, nazvieme to, že politika, alebo veci verejné, ku ktorým sa vyjadrujeme a máme možnosť sa ozývať s problémami alebo s návrhmi riešení. Takže bola to veľmi prirodzená súčasť a taký prirodzený vývoj, že videl som veľa problémov, aj konkrétne teda v sociálnej oblasti, je neúrekom. A videl som tú príležitosť mať možnosť to ovplyvňovať alebo byť pri tom a pomôcť nejakému vylepšeniu tohoto systému. Si tam už nejaký ten čas, už pomaličky bude ďalšie volebné obdobie. Ako to vidíš? Pomohlo to? Určite človek, keď vstupuje do rôznych aktivít, má svoje ciele, plány, také ideály. A tie sa naplnia vždy len do nejakej miery a toto je tiež prax aj v tejto oblasti, že samozrejme to odhodlanie bolo dosiahnuť oveľa, oveľa viac. Ale ja som vďačný aj za to, čo sa podarilo, čo sa darí a verím, že bude možnosť, či už ja alebo niekto iný v tejto oblasti ťahať tú káru a zlepšovať podmienky pre tých, ktorí to potrebujú. Viem, že v sociálnej oblasti pracuje veľa kvalitných ľudí. Napriek tomu mám stále pocit, že sociálna práca nie je dostatočne podporovaná. Či už zo strany štátu, samospráv a tak. Ako to ty vnímaš? Prečo to tak je možno? Toto potvrdzujem a v poslednom čase by som povedal, že vidím akési vzorce v správaní spoločnosti, že tomu tak je a takmer som taký skeptik, že zrejme sa to ani nezmení. Uvediem to na príklade, ktorý každý pozná. Je to opatrovateľská služba a určite každý pozná ten fenomén, že Slovenky chodia opatrovať ľudí do Rakúska, Švajčiarska. A pýtame sa prečo. No je to preto, že samotní, ani tie štáty, ktoré sú bohaté, ani Švajčiarsko, ani Rakúsko, ani Nemecko, proste tie spoločnosti nie sú ochotné dávať dostatok peňazí do tejto oblasti a tam tiež tí ľudia zarábajú v podstate minimálnu mzdu. Čo pre nás je zaujímavé a preto tam tí ľudia chodia. Obávam sa, že my len budeme nasledovať spoločenský vývoj a akúsi spoločenskú atmosféru, ktorú tam vidíme, že ani táto spoločnosť, my už to vidíme dnes, nie je ochotná do tejto oblasti dávať dostatočné zdroje a my budeme nakoniec odkázaní, možno o nás, našu generáciu sa budú starať ľudia, ženy z Ukrajiny, Rumunska alebo ešte z ďalšieho východu. Na toto sa veľmi ťažko reaguje, lebo keď si to človek predstaví, tak je to až neuveriteľné. Napriek tomu si myslím, že mali by sme asi sa snažiť o to, aby ľudia pochopili, že toto je dôležitá oblasť, hlavne teda čo sa týka sociálnej práce.
Lebo naozaj v tej sociálnej práci sú študovaní ľudia, ktorí naozaj vedia, čo majú robiť, a hlavne mnohokrát ide o životy ľudí. Určite áno. Ja s týmto stavom sa asi nikdy nezmierim, že by sme mali využívať lacnú pracovnú silu. Je tu dostatok ľudí. Sú tu aj dostatočné zdroje. Ja vidím tú chybu vidím v našom takom spoločenskom egoizme alebo v nesprávnom nastavení, v zlej výchove, že nie sme proste zatiaľ tak pripravení, aby sme boli solidárni, aby sme možno prestali viac budovať nové budovy, cesty a iné hmotné statky, aby sme viac zdrojov venovali ľuďom. To, čo je pre ľudí, pretože táto oblasť, celá sociálna oblasť je vyslovene o ľuďoch, až o istom fyzične. Hej. Čiže je to proste všetko, čo v sociálnej oblasti ide do rozvoja tejto oblasti, tak ide pre ľudí. A to by som si veľmi želal, aby sme ako spoločnosť menej investovali do toho materiálneho a viac do toho ľudského. Čiže ako sociálni pracovníci budeme musieť ešte viac tlačiť asi na tie vyššie posty, aby naozaj tú sociálnu prácu zahrňovali aj do tých svojich plánov, aj či finančných, alebo aj morálnych. Určite áno, viac tlačiť, aj keď moja metóda je proste viac vysvetľovať, viac chodiť, vytvárať vzťahy s tými ľuďmi, ktorí majú možnosť to ovplyvňovať, aby videli tú realitu. Často sa mi stáva, že zodpovední v rozpočtoch vyčlenia málo zdrojov na službu ľuďom v sociálnej oblasti. A potom tí istí ľudia mne ako riaditeľovi volajú, že či by sa dalo umiestniť rodinného príslušníka tam a tam. Čiže je to taká schizofrénia, že tí ľudia, ktorí majú možnosť, sú zodpovední a majú tú kompetenciu rozhodovať o nadstavení systému, nie, že ho nerozvíjajú, nejak ho zanedbávajú alebo nie naplno využívajú tie svoje možnosti. Ale potom, keď ho treba využiť, tak sú v úzkých a hľadajú svoje cestičky. Už v pláne obnovy je sociálna oblasť veľmi nízko, až veľmi podhodnotená, by som povedal. Čiže už tam by treba viac tlačiť, že to tam nie je v podstate. Áno, to je len dôkaz alebo odraz toho, čo som spomínal, že proste tá spoločnosť nie je nadstavená v týmto smerom a radi budujeme nové objekty, pred ktorými strihame pásky, usmievame sa. Hej. Ale v zásade slúžia mladým, zdravým a podobne. Určite vyzývam aj na tomto mieste, ale aj všade, kde pôsobím. A nielen vyzývam, ale aj teda ozaj ozrejmujem a snažím sa vysvetľovať to, ako sa to dá zlepšiť. A je mnoho spôsobov, ako sa táto oblasť dá zlepšiť, ako sa dá v nej byť aktívnejší a teda aj lepší. Ja teda už veľmi dobre poznám charitu ako takú, ale ja viem, že stále sú ľudia, ktorí si myslia, že charita je len o bezdomovcoch alebo teda o ľuďoch bezdomova. Vieme, že to tak nie je. O čom je vaša charita? Trnavská arcidiecézna charita má svoju víziu, má svoju misiu. My vychádzame z evanjeliových pravd. A to je vlastne taký zásadný motor, čo nás poháňa k tomu, aby sme, tomu hovoríme, že slúžili ľuďom. Slúžili službami, ktoré oni potrebujú. My ako charita, ako organizácia vykonávame, alebo realizujeme, uskutočňujeme, poskytujeme veľa služieb, veľa rôznorodých služieb. A preto, keď sa pýta, že čo je charita, mali sme predčasom aj takú kampaň, alebo takú vysvetľujúcu aktivitu, že charita nie je len. A tam sme napríklad mali, áno, keď sa niekde predstavím, že pracujem v charite, alebo že som z charity, tak oni ma nenechajú dopovedať a povedia, že áno, to je výborné, máme plnú skriňu starých šiat. A ja sa tak v duchu už usmiem, pretože áno, ľudia charitu vnímajú predovšetkým alebo častokrát ako proste miesto, kde sa odnesú staré šaty a teda aj zvedomím, že my to potom niekde niekomu dáme. Ale to je, takže áno, aj to je charita, ale je to len ten zlomok z tej skutočnej služby, ktorú vykonávame. Nechcem tu vlastne vysvetľovať teraz, že sociálne služby, ale charita je vlastne pomoc ľuďom, ktorí to potrebujú a ktorí sú v núdzi. A tá núdza teda zďaleka nie je len materiálna,
tá núdza, bieda sa prejavuje rôznymi spôsobmi aj v tejto modernej a v zásade materiálne dostatkovej dobe. Prejavuje sa tak, že ľudia sú častokrát osamelí, majú deštruované vzťahy. Inak tu poznamenám, že to je vlastne prapôvod všetkej biedy a núdze následnej. Že takmer na začiatku každej tej núdze a potom aj následne takého veľmi ťažkého stavu tých príbehov, s ktorými sa stretávame, sú vlastne deštruované vzťahy. V rodine človek zostane sám, nemá oporu a upadá majetkovo, vzťahovo, sociálne a zdravotne. Takže to je taký prazáklad tých problémov, s ktorými sa potom stretávame. Slaninka, klobáska, chlieb alebo radšej zelenina? Veľmi rád by som všetko. Avšak postupujúcim vekom v poslednom čase veľmi, aj rád nakoniec musím povedať, že aj rád zelenina. Čistá zelenina z akéhokoľvek druhu, proste čerstvá zelenina. Ty si už niekoľko rokov na tej charite a stále vidím, že stále prichádzate s novými a s novými projektami a nápadmi. Jak toto funguje? No, predovšetkým tak, že mám okolo seba skvelých ľudí. Aj to chcem potvrdiť, že vlastne v tejto oblasti, ale určite aj v mnohých iných, ale v tejto sociálnej oblasti sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú mimoriadni. Sú mimoriadni takým svojim spoločenským nasadením alebo aj entuziasmom pre tú svoju prácu. Takže tiež mám okolo seba svojich spolupracovníkov, ktorých baví táto práca a toto poslanie. A tak prichádzame s novými nápadmi a ja sa len tomu sa veľmi teším. Zároveň sa tak trochu občas, priznám sa, mám takú obavu, že to je takmer ako umelci, sa hovorí, že čo keď nepríde tá múza, čo keď nepríde ten nápad, mám takú obavu, že kedy nám dojdu nápady, kedy s tým skončíme. Ale verím, že neskončíme a verím, že budeme stále mať čo prinášať svetu a okoliu tomuto regiónu. V rámci charity máte samozrejme dobrovoľníctvo. Ja som sám nadšený dobrovoľník doteraz. V jednej organizácii vlastne fungujem ako dobrovoľník. Myslím si, že dobrovoľníctvo má obrovský priestor nielen v tej formálnej stránke, ale má priestor v ľuďoch, pretože je veľmi obohacujúce. Dobrovoľníctvo, keď niekto vykonáva, keď niekto robí, keď sa venuje nejakej dobrovoľníckej činnosti, sám na sebe zisťuje, čo všetko mu to táto aktivita dáva. A nech je tá aktivita v akejkoľvek oblasti. Takže to tak nabádam a sám som teda veľký zastanca dobrovoľníkov, preto aj u nás v organizácii v arcidieceznej charite máme oddelenie dobrovoľníctva ako jedna z mála organizácií tu na v regióne a snažíme sa ho vedome rozvíjať, prizývať ľudí a nielen im dávať prácu alebo teda nejakú aktivitu, ale viesť ich v tejto aktivite, v tomto procese seba poznávania a odovzdávania skúseností. A dúfam a verím, a to je aj mojim takou túžbou, že keďže máme na to potenciál ako organizácia, tak aj chceme byť akýmisi lídrami, ale akýmisi pomocníkmi pre ostatné organizácie alebo aj jednotlivcov v oblasti dobrovoľníctva, aby sa naplno, by som povedal, rozvinulo to, čo ľudia v sebe majú. Lebo myslím si, ja to vnímam z praxe, že ľudia sú ochotní a veľmi aj radi sa zapájajú do aktivít a dokonca ich aj sami vytvárajú. Takže ten potenciál je obrovský a my ho chceme len podporovať. Čo by si možno ty odkázal práve tým mladým sociálnym pracovníkom, ktorí možno práve dokončili štúdium? Určite im doporučujem zostať v sociálnej práci. Mal som možnosť a mám teraz možnosť byť aj pri ľuďoch, ktorí sú na sklonku života alebo ozaj v záverečných chvíľach. A ani jeden nerozprával o tom, že mohol v živote kúpiť iné auto alebo neviem, mal ten dom postaviť trochu inak. Každý hovoril o vzťahoch. Mal som viac času venovať svojej rodine, mal som svojim deťom viac venovať. Toto sú
Tie vzťahové veci sú najdôležitejšie a najhodnotnejšie v ľudských životoch. Vďaka za krásnu myšlienku. Ja ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si prijal moje pozvanie a prajem ti veľa, veľa ešte úspešných rokov v Charite. Ďakujem pekne.